Vážení hostia, sestry a bratia, chcem aj ja vás všetkých privítať a popriať milosť a pokoj od Boha Otca nášho a od Pána Ježiša Krista. Chcem sa vás pýtať, že čo si myslíte spomedzi ľudských tvorov, ktorý tvor má najdlhší vývoj a dospievanie? Všetky ľudské tvory, keď dáme dokopy, tak aj cicavce, vtáky, ryby, tak ktorý tvor má najdlhší vývoj a vývojové dospievanie? Jednoznačne je to človek. Hneď na druhom mieste, ak som sa dobre pozeral, tak to je slon, ale je to človek a je veľmi zaujímavé, keď si človek uvedomí a si pamätám zo škôl, keď sme sa učili tie fázy dospievania od narodenia až po tú dospelosť. Je ich veľmi veľa a každá tá fáza má svoje pravidlá a princípy. Určite Pán Boh má svoj zámer, prečo práve človek má najdlhšie dospievanie. Od narodenia až po dospelosť to trvá okolo 20 rokov, keď nie ešte aj dlhšie. Pamätám si jednu situáciu, keď som sa rozprával s jedným 6-ročným chlapcom, 6-ročný, to je školský vek, a ranný školský vek. A ten chlapec mal nadpriemernú inteligenciu, vysokú inteligenciu a som sa s ním mal možnosť rozprávať na veľmi vysokej úrovni. Tie názory, postoje, pohľady na svet, ako s dospelým človekom. Bolo to také až humorné, vtipné, keď hovoríte s takým malým chlapcom a jeho už nebavil humor, nejaké vtipy, ale vážna, seriózna debata o živote, o zmysle a podobne. No to sú také rarity, výnimky. Ale chcem povedať, že je úplne normálne, keď malé dieťa, ako tu máme malé deti, plačú a sa veľa pýtajú otázky a sa im vymieňajú plienky však. Ale bol by už problém, keby dospelý človek, zrelý, sa veľa vypytoval ako malé dieťa, keby veľa plakal, budil sa v noci 5-krát, lebo je hladný a by sa mu menili plienky, však to by bolo už divné. A zase naopak, keby malé dieťa už bolo ako dospelé, chovalo sa ako dospelý človek, tiež je to neprirodzené. Chcem tým povedať, že každá vývojová fáza má svoje miesto a má svoje určité znaky. Prečo to hovorím? Aj dnes budeme hovoriť o vývoji, respektíve o dokonalosti. Dokonalosť v biblickej perspektíve. Čo nám Biblia hovorí o dokonalosti? Táto téma je dosť frekventovaná v našej cirkvi a aj s vami sa chcem o toto podeliť. Biblická koncepcia dokonalosti. Ukážeme si vlastne, ako to Biblia predstavuje v Novej zmluve a aj v Starej. Teraz do obedu budeme hovoriť o Novej zmluve a po obede, ak by ste tu ostali a ste pozvaní, tak odpoludňa budeme hovoriť o dokonalosti z pohľadu Starej zmluvy. Keďže tá téma je veľmi rozsiahlá, veľká a je veľmi veľa textov, ktoré hovoria o spomínanej dokonalosti, tak toto kázanie bude tematické. To znamená, že som si vybral pár textov, takých kľúčových, biblických, z Novej zmluvy a potom po obede aj zo Starej, na ktorých chceme si ukázať ten princíp dokonalosti. Takže tých textov bude viac, všetky budú vysvietené, takže môžete potom s nami sledovať tie texty. Dobre? Takže poďme na tú Novú zmluvu a ukážeme si hneď ten prvý text, kde sa spomína tiež dokonalosť. A je to v Matúšovom evanjeliu v 5. kapitole. Prosím, keby ste zhasli svetlá a možno, že aj tieto žalúzie viac zastreli, aby ste to videli na ten text. Takže Matúšovo evanjelium, 5. kapitola, 43. až 48. verš. Môžete aj tam vzadu zhasnúť, poprosím, aj tieto svetlá, aby ste lepšie videli. Aha, že sa nahráva, áno? Tak nie. Tak, ak to čítať, viete to čítať, tak to je hlavné. Ďakujem. Takže Matúšovo evanjelium 5. kapitola 43. a 48. verš. Ja ho budem čítať, môžete spolu so mnou sledovať, buď z Biblie, alebo priamo z plátna.
Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo on dáva vychádzať slnku nad zlými aj nad dobrými a zosiela dážď na spravodlivých aj nespravodlivých. Veď keď budete milovať iba tých, čo vás milujú, aká vám patrí odmena? Či to isté nerobia aj mytnici? A ak budete pozdravovať iba svojich bratov, čo robíte navyše? Či to isté nerobia aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Tak, tu sa stretávame hneď s tým slovom spomínaným dokonalý. A teda ja si pomôžem znova s fixkou. Ten výraz dokonalý, ktorý je v tom celom kontexte použitý, grécky, bude dosť dôležitý pre nás. V Novej zmluve a potom aj to slovo v Starej zmluve. V Novej zmluve, to slovo sa už aj si zapamätáte, tak to bude opakované. To podstatné meno, z ktorého vzniklo pridavné meno, je telos. Je to dosť dôležité pochopiť aj pôvodný význam toho slova v tom pôvodnom texte, lebo od toho sa potom odvíja ten preklad a celá tá koncepcia. Je to podstatné meno a z neho vzniklo prídavné meno. A čo to slovo znamená? To slovo, samotné telos, v tom pôvodnom význame znamená niekoľko významov má. Koniec, cieľ, zámer. Koniec, cieľ, zámer. A v prenesenom význame to znamená zrelosť, dospelosť, teda dokonalosť. Čiže ten samotný výraz, a to potom podstatné aj prídavné meno z toho odvodené, má tendenciu smerovú, vektorovú. Keď ste sa pamätáte na škole si vektory, tak má vektorovú tendenciu. To znamená, že je to slovo smerujúce od niekadiaľ niekam. Slovo, ktoré má niekde začiatok a niekde koniec. Preto je ten výraz použitý, ktorý poukazuje na nasmerovanie, na zameranie, na smer. Od niekadiaľ niekam. Niečo má začiatok a aj nejaký cieľ. Ale dôraz je zameraný na proces. Toto je dôležité pre nás. Na cestu. Pretože hovoríme o zámere, o cieli, o účeli. No a čo je zámerom, účelom v tomto texte, v tom celom kontexte prečítanom? Je to láska, alebo otcová láska. Áno. Milujte nielen tých, ktorí vás milujú, ale aj svojich nepriateľov. Čiže akoby tým cieľom, tým zámerom, tým účelom, ku ktorému máme spieť, je otcová láska. Takže cieľ, účel, zámer. Cieľ, účel, zámer, opakujem, toto sa bude opakovať, táto koncepcia v ďalších textoch takisto. Je to slovo, ktoré poukazuje na začiatok aj koniec, ale dôraz je položený na cestu, na ten proces. Čiže na to zameranie, na to nasmerovanie, od niekadiaľ niekam. A my smerujeme k otcovej láske. To je ten cieľ, to je ten zámer, to je ten účel. A preto ten výraz telos, ktorý je vektorovým slovom. A z toho je aj prvé je sloveso, potom podstatné meno a nakoniec vzniká prídavné meno. Takže poďme sa pozrieť na druhý výskyt, ktorý sa objavuje v Lukášovom evanjeliu. Buďte dokonalí, sme si povedali. A druhý text je Lukášovo evanjelium 6. kapitola, 27. až 36. verš. Nebudem ho čítať celý, pretože keď si pozriete zbežne, je to vlastne ten istý text, je to isté kázanie na vrchu blahoslavenstiev, len s miernymi obmenami, ale princíp a obsah je úplne ten istý.
A záver je veľmi podobný. Všimnite si ten záver, ako končí Matúšovo evanjelium a ako končí Lukáš v tom texte. Pozrite sa. Kým Matúš končí slovom buďte dokonalí, ako váš nebeský Otec, tak Lukáš v tom istom kázaní povie a použije výraz buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Akoby zamení to slovo iným slovom, iným prídavným menom. Dá sa vlastne povedať, že je tam použité slovo milosrdnosť. Dá sa povedať, že vlastne tiež je to akýsi, aj keď tam nie je použité slovo telos, je tam použité prídavné meno milosrdnosť, milosrdný, ale sami vidíte, že ten kontext nám hovorí tiež o nasmerovaní, zacielení, o nejakom účele. A čo je účelom, zámerom tohto textu? Božie milosrdenstvo. Aj keď tam nie je zrovna slovo telos, ale text vykladá text. A tuto pekne vidieť. Milosrdie. Tak to som nedobre skončil slovo, no ale rozumiete. Milosrdenstvo. Telos. Takisto byť zameraný, zacielený na milosrdenstvo, kde dôraz je položený na ten proces, na to dennodenné zameranie a zacielenie na ten cieľ, ktorým je znova Božie milosrdenstvo. Láska, milosrdenstvo. Pozrime sa na tretí text, na tretí výskyt tohto slova, a síce v liste Rimanom v 10. kapitole v 3. a v 4. verši čítame tieto slova. Pretože nepoznajú Božiu spravodlivosť a namiesto toho sa usilujú postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodriadili sa Božej spravodlivosti. Veď Kristus je koniec zákona k spravodlivosti pre každého, kto verí. Keď používate viacero prekladov, tak viete, že profesor Roháček používa výraz koniec, ale už zase evangelický alebo ekumenický preklad použije výraz, keď si pozriete, ja mám roháčkov, cieľ, presne tak. Čiže veď Kristus je cieľ zákona k spravodlivosti, alebo roháček použije koniec. A vy už poznáte tieto výrazy a princíp sa nám opakuje. Tipnite si, aké tam je použité slovo v tomto texte. 3-krát. Hádajme, aké tam je slovo použité. Presne tak. Ako ste to uhadli. A ešte po grécky. Telos. Presne tak. Prečo? Lebo telos znamená účel, zámer, cieľ, koniec. Zrelosť, dospelosť, dokonalosť. Čo je cieľom zákona? Čo je koncom a zámerom a účelom zákona? Áno. Tým účelom, zámerom zákona je Ježíš Kristus. Áno. Kde zase dôraz je položený na akýsi ten proces od začiatku niekam. Samozrejme, že ten najväčší dôraz je položený na ten koniec, ktorým je Kristus. Láska, milosrdenstvo. To je ten konečný cieľ. A cieľom je aj vždy bude Kristus po celú večnosť. Lenže my žijeme každý deň, ako sa človek vyvíja a rastie, dospieva, tak vlastne my žijeme každý deň a takisto je to vektorové slovo, ktoré poukazuje na nasmerovanie, zacielenie na Krista. Celoživotné nasmerovanie a zacielenie na Spasiteľa. Tu krásne vidieť tú hlavnú koncepciu a zmysel tej dokonalosti. Čo Biblia hovorí o dokonalosti? Ako vníma tú dokonalosť? Ako akýsi proces a nasmerovanie, zacielenie od niekadiaľ niekam. Verím, že to je zrozumiteľné. Pozrime sa ešte na 4. text, ktorý sa nachádza v liste Filipanom, 3. kapitole, 12. až 15. verš.
Bol síce prečítaný, ale ja ho opäť prečítam. Môžete spolu so mnou sledovať. Nie, že by som to všetko bol už dosiahol a bol už dokonalý, ale bežím, aby som to získal, pretože si ma získal aj Kristus Ježiš. Bratia, ja si nenamýšľam, že som to už získal, ale len jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a usilujem sa o to, čo je predo mnou. Bežím k cieľu pre cenu nebeského Božieho povolania v Kristovi Ježišovi. A tak všetci dokonalí majme takéto zmýšľanie. Tak, sami tam môžete vidieť ten text, ten kontext, aj tie zvýraznené prídavné mená, prípadne podstatné meno. Čo tam vidíte zvýraznené? Áno. Nie, že by som už bol dokonalý, povie Pavol Filipskému zboru, ale bežím. A vlastne ten Pavol veľmi pekne, keďže rozumel ako Žid hebrejskému textu, poznal aj gréčtinu, veľmi dobre poznal tie slova, ktoré používa, tak ešte aj opisným spôsobom opisuje doslova význam tých slov. To tam môžeme krásne vidieť. Takže tipnite si, aké tam je v 12. verši použité prídavné meno, odvodené z podstatného mena telos. Telos. Nie, že by som už bol telos. Čo tým chce povedať? Nie, že by som už bol bezhriešný, dokonalý. Vidíte? Nie, že by som už nemal žiadnu škvrnu a chybu na sebe a bol bezhriešný v zmysle dokonalý, bez akejkoľvek chyby a už ani raz nezhrešil. Nenamýšľam si to. Ale jedno robím. Čo robím? Bežím, bratia a sestry. Kam bežím? Bežím. Na čo je položený dôraz? Vektorové slovo, ktoré má začiatok, aj cieľ, ale on si uvedomuje, že kľúčové je dennodenné bežanie a dennodenný beh. Za čím? Za kým? Bežím, 14. verš, k cieľu. Aké tam je použité podstatné meno, čo si myslíte? Znova telos. Slovná hračka, zámerná. Bežím k cieľu, bežím k telosu. Pre cenu Božieho povolania nahor v Kristovi Ježišovi. Všetci teda takto zmýšľame, ktorí sme bezhriešni, bez chyby, bez vady? Nie. Dokonalý v zmysle nasmerovaný, zacielený kam? K cieľu. Čo je cieľ? Ježiš Kristus. Sám Pavol to ako veľký teológ vysvetlí a povie, nenamýšľam si, nehrám sa tu na bezhriešného, dokonalého človeka, ale jedno robím. Bežím k cieľu, denodenne k tomu jasnému telos, a to je Kristus. Som inak povedané denodenne nasmerovaný, zacielený, nasmerovaný Ježišovi Kristovi. Ja som vymyslel také jedno slovo, neviem, či sa vám bude páčiť, či nie, že to slovo, ten preklad toho slova by sa dal aj vyjadriť, že som nasmerovaný, zacielený, zakristovaný. Zakristovaný. Keďže to je cieľ a cieľom je Kristus, tak to je mnou vymyslené slovo byť zakristovaný, byť nasmerovaný na Krista každý deň. A toto povie Pavol. Ja som denodenne nasmerovaný, zacielený, zakristovaný. Ale vy už viete, v akom kontexte to myslím. Telos. A ešte posledný text na pochopenie toho celého, tej celej koncepcie si dovolím text Efežanom. Efežanom 4. kapitola, 11. až 13. verš, ako záverečný text k tomuto kázaniu. Takže si otvorte, alebo spolu so mnou sledujte. No tak. Efežanom 4, 11 až 13. A tam stojí. A on ustanovil jedných za apoštolov, iných zasa za prorokov a iných za zvestovateľov evanjelia. Iných ustanovil za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby, na budovanie Kristovho tela, až kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna, v dokonalého človeka,
ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista. Pavol tam rozoberá zoznam duchovných darov. Cieľom ich je, aby ľudia slúžili v tom spoločenstve, aby sa učili slúžiť a nakoniec, aby speli k niečomu. Aby tým slúžením speli k čomu? Áno, aby cieľom toho je, aby sme dospeli k jednote viery, dospeli k poznaniu Božieho Syna, dospeli v dokonalého človeka. Tento text je častokrát vytrhávaný z kontextu a tu je ten text, ktorý hovorí, že Pán Boh nás chce mať dokonalých, bezhriešných. Naozaj? Čo je teda cieľom? Typnite si, aké tam je použité slovo v dokonalého človeka. Telos. Presne tak. Čiže cieľom je jednota viery, poznanie Syna Božieho, cieľom je dokonalý človek. Cieľom je dospelosť, akási dospelosť. A ten istý výraz tam je použitý. Dokonalý človek, ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista a samotný ten aj preklad vysvetľuje ten význam dokonalosť. Dokonalosť v zmysle dospelosti, v zmysle zrelosti. Čiže cieľom nie je v tomto kontexte nutne bezhriešnosť ako taká, bezhriešnosť, ale zrelosť, dospelosť v Kristovi, v Syna Božieho. Čiže znova cieľom bude Kristus a dôraz je položený na dennodenné nasmerovanie, zacielenie na Krista a cieľom bude Kristus a tá dospelosť, dokonalosť v Kristovi. Dôraz nie je položený na bezhriešnosť, ani ten kontext tomu nenaznačuje, ale dôraz je položený na to nasmerovanie, zacielenie, kde cieľom a koncom je Ježiš Kristus. Toľko biblické texty, verím, že bolo to zrozumiteľné. A čo možno pre nás to znamená? Aplikácia. Čo ja a ty, brat, sestra? Začnem sebou. Ja aj ty bežíme. Celý život je predstavený ako beh. Beh o závod. A odkiaľ kam bežíme? Takisto by sme mohli povedať, že bežíme s nejakým cieľom, s nejakým vektorom, s nejakou šípkou niekam. Od niekadiaľ niekam. Bežím denodenne k Ježišovi Kristovi. Lebo on je tá plnosť, miera dospelosti. On predstavuje tú úplnú mieru dospelosti. On je ten ideál a ja za ním idem a k nemu spejem každý deň. Je to chodenie s Bohom. Biblia predstavuje dokonalosť v zmysle dospelosti, zrelosti. Keď človek denne chodí s Bohom, tak dennodenne chodenie s Bohom vedie k dospelosti, k zrelosti. Tak ako to dieťa dospieva a rastie tých mnohých 20 rokov a až po nejakom dlhom období je to dieťa dospelé a zrelé, tak aj kresťan po dlhodobom chodení s Bohom dozrieva a zreje. Je to budovanie osobného vzťahu a dôvery v Boha. Ostať mu verný a poslušný, odovzdaný v každej chvíli, aj v kríze, počas pokušení či osobných bojov. Chodiť s ním v každej chvíli, od rána sa mu odovzdať a držať sa ho neprestajne, nepretržite celý deň a každý deň. Tým rastieme, tým duchovne dozrievame a zrejeme k dokonalosti, k dospelosti a zrelosti. Kde dôraz, opakujem, nie je položený na bezhriešnosť, ale dôraz je položený na dennodenné odovzdanie, nasmerovanie a vytrvanie v tej ceste za Kristom až do konca. Rast do podoby Ježiša Krista, lebo ono to má tento vektor, aj nasmerovanie, je to vlastne rast, od niekadiaľ niekam rastieme, či chceme, či nie, ono je to rast a
Peje to k láske, k milosrdenstvu a speje to vlastne k tej dospelosti v Krista. Ale ten rast do podoby Ježiša Krista je celoživotný proces. Je nutné sa prestať snažiť premôcť hriech len silou vlastnej vôle. Ak sa zameriame na seba, ak budeme zameriavať pozornosť na ten konečný výkon a skutok, čiže na seba a na svoj konečný stav, tak bude tendencia sa zameriavať na vlastnú vôľu a využiť všetky síly, ktoré mám, aby som sa stal lepším, až dokonalým a bezhriešným. Ale tu je potrebné prestať sa snažiť premôcť hriech len silou vlastnej vôle. Je nevyhnutné sa uchopiť Kristovej moci, ktorá je nám k dispozícii. Aby sme mohli víťaziť nad hriechom a rásť, lebo je to proces celoživotného rastu, Boh nám posiela Ducha Svätého, aby žil v našom srdci a dával nám denodenne silu. Je to vlastne inými slovami denodenná spolupráca s Kristom a s Duchom Svätým v nás na tom denodennom celoživotnom posväcovaní a raste. Celoživotný proces. Je to celoživotné nasmerovanie, zacielenie, kedy počas každodenného chodenia s Bohom dovoľujem Pánu Bohu, aby ma menil, posväcoval a zrel vo mne, aby som aj ja v ňom rástol a dozrieval. Sestra Whitová napísala, citujem, v Skutkoch apoštolských: Nikto z apoštolov či prorokov nikdy netvrdil, že žil bez hriechu. Bezvýhradne sa spoliehali len na Kristovu spravodlivosť. Človek nikdy neprestane opravdivo a úprimne vyznávať svoje hriechy a koriť sa pred ním. Z posvätených úst by nemalo nikdy výjsť: som bez hriechu, som svätý. Apoštol Pavol taktiež nebol dokonalý v zmysle bezhriešný, ale bežal k cieľu. Bol nasmerovaný k Ježišovi Kristovi a bol nasmerovaný k nebesiam. Toľko citát od samotnej sestry Whitovej. Na druhej strane, na inom mieste Ellen Whitová napíše, citujem, vierou, alebo my vieme to grécke slovo dôvera, dôverou v Ježiša Krista možno odstrániť každý povahový nedostatok, zbaviť sa každej poškvrny, napraviť každú chybu a rozvinúť každú dobrú vlastnosť. Zopakujem. Dôverou v Ježiša Krista, teda čím? Tým denodenným spoliehaním a držaním sa toho zdroja, teda Krista, keď denodenne s ním chodím a budujem s ním ten úzky vzťah, tak možno odstrániť každý povahový nedostatok v tej sile Kristovej a v moci ducha, možno odstrániť povahový nedostatok, je možné zbaviť sa každej poškvrny, je možné napraviť každú chybu a je taktiež možné rozvinúť každú dobrú vlastnosť. Čiže aby nebolo výhovorky, že na druhej strane ja to nedokážem, ja nie, ale v moci Kristovej a v tom dennodennom spoliehaní na Krista, v tom dennodennom zacielení na Neho to možné je. Pričom dôraz nie je položený, opakujem, na bezhriešnosť, ale na to spoliehanie a na to úzke spojenie s Kristom. Bratia, sestry, naše chodenie s Bohom sa dá prirovnať k vlaku. Vlaku, ktorý ide z bodu A do bodu B. Ja to veľmi rád, toto prirovnanie používam. Z bodu A si predstavte, mám veľmi rád rýchliky alebo ICčka, kedy si boli tie regiojety. A cestuje, teda ten vlak uháňa triely z bodu A do bodu B. Však? Ja to mám veľmi rád. Sedím vo vlaku, ktorý začne svoju jazdu presne na čas a ja viem, že o 4,5 hodín budem v Košiciach. A vidím, ako ten vlak uháňa a ide k tomu cieľu a ponáhľa sa a zastávka za zastávkou ide a má jasný cieľ. A ja tak veľmi rád jazdím tými vlakmi, lebo na vlaku to pekne vidieť, ako on uháňa k tomu cieľu. No ale čo sa raz nestalo? Dostal sa náš vlak mimo elektrické pole. Mimo.
Čo sa stalo? V tú chvíľu hneď prestal, zastavil sa, no a netrielil. Nenáhlil sa k cieľu, netrielil, neuháňal. Aj to sa môže stať. Nechtiac sa vykoľajil a dostal sa do neelektrického poľa. A to je naozaj živá skúsenosť. Cestoval som, pamätám, z východu, konkrétne na západ, a už som sa tešil, že už ide na čas, bez meškania, a dostal sa do neelektrického poľa. Sami sme sa nevedeli dostať z onoho elektrického poľa. Kto musel prísť? Musel prísť iný rušeň, čakali sme na ňo asi 45 minút, veľké zmeškanie, ale vedeli sme, že ten vlak chce ísť k tomu cieľu, ďalej chce pokračovať, ale nemohol. Čakali sme na lokomotívu, na ten rušeň, ktorý nás z tej nežedúcej zóny musel vytiahnuť a vrátiť na tú koľaj, a potom ten vlak ďalej uháňal a pokračoval k cieľu. A potom sme došli do toho bodu B. Aj na našej ceste za Bohom sa môžeme ocitnúť na vedľajšej trati. Hovoríme tomu v biblickej terminológii jednorázový alebo neplánovaný pád. Však zlyhanie, podľahnutie. Na tej ceste sme padli. Podľahli viac či menej, opakovane alebo neopakovane, podľahli. Padli, zlyhali sme. Ako ten vlak. A sami z onoho pádu nevieme vstať ani sa oslobodiť. Potrebujeme pomoc a tou pomocou je kto? Natiahnutá ruka Ježiša Krista. To je tá duchovná lokomotíva, duchovný rušeň, ktorý musí prísť a podá nám tú ruku, keď sme v tom páde, a prvý nám pomáha z toho pádu vstať. My potrebujeme činiť pokánie. Potrebujeme sa obrátiť k nášmu osobnému vykupiteľovi a záchrancovi v tom páde, v tom zlyhaní. Keď nám Boh pomôže vstať a navrátiť sa na tú hlavnú trať, môžem to znázorniť, to je ten jednorázový pád. Áno. A môže to byť aj opakovanie. Poznáme to z vlastnej skúsenosti. Padáme. Ale čo je podstatné? Čakali sme na tú lokomotívu, trpezlivo, pomohla nám sa dostať na trať a pokračovali sme k cieľu. A takisto aj my, kresťania, padáme, žiaľ, zlyhávame, či už chcene alebo nechcene, kvôli hriešnej prirodzenosti, ale kľúčové je skrze pokánie sa navrátiť k Bohu, k Pánovi Ježišovi a pokračovať v ceste za ním. Áno? Nemusíme nanovo začínať, ako často hovoríme, nanovo začať. Nie. Ako ten vlak, tak aj my pokračovať v ceste ďalej. Po každom žiaľ páde, ktorý nechceme, stane sa, v pokání sa navrátime k Pánovi Ježišovi a v odpustení a význaní, v oľutovaní a v ochote ho nasledovať, pokračujeme za ním ďalej. Mne sa to veľmi páči s tým vlakom, a takisto aj náš život v skratke takto vyzerá. Kľúčové je pokračovať v chodení s ním. Nikdy neprestať, nevzdať sa, neostať ležať, ale vstať a pokračovať s Pánom Ježišom Kristom. Aj tu, ako vidíte, dôraz je položený nie na ten konečný stav, lebo keby som na toto začal klásť dôraz, tak vás zmalomyselním. Ty ešte stále nie si tak ďaleko, ako by si mal byť ďaleko. Nekladiem dôraz na konečný stav a výkon, ale kľúčové je položiť dôraz na dennodenný proces, dennodenné odovzdanie, dennodenné vstávanie a pokračovanie v ceste za Kristom, vydržať v tom, neustať a vydržať, byť vytrvalý až do konca. Tak ako ten vlak. Ešte na záver také dve prirovnania. Jeden známy kazateľ a teológ Spurgeon, možno ste o ňom počuli, anglický kazateľ a teológ Spurgeon, tak on problematiku dokonalosti tiež riešil vo svojich knihách a pripodobnil tú dokonalosť k pšeničnému klasu a k zrnu v sípke. Tak on napísal, citujem, pšeničný klas postupne rastie a vyvíja sa. Keď sa farmár príde pozrieť na pšenicu, najprv uvidí zelené steblo. Ono je svojím spôsobom dokonalé na svoj čas. On hovorí, na svoj čas. Je dokonalé, zrelé. Viac od neho nemôžeme chcieť. Neskôr uvidí zelený klas. Aj on je dokonalý na svoj čas.
Potom nasleduje žatva, ktorá predstavuje Kristov druhý príchod. A úplnú, konečnú zrelosť, dospelosť a dokonalosť predstavuje až zrno v sípke, čo znamená vzkriesený a premenení ľudia po druhom Kristovom príchode. Tá konečná, úplná zrelosť, dokonalosť, dospelosť je už vzkriesený a premenený človek v nebeskom kráľovstve po druhom Kristovom príchode. No a druhé podobenstvo, ktoré som si požičial hneď na úvod, tiež od Spurgeona, je obraz dieťaťa, ktoré sa vyvíja. Nemôžeme od malého dieťaťa chcieť, aby sa choval ako dospelý a opačne. Aby dospelý človek sa stále choval ako dieťa, je tiež neprirodzené. Každý vývoj má svoju charakteristiku. Netlačme na píly a rešpektujme aj určité psychologické vývojové fázy a stupne. Milé sestry a bratia, chcel by som na záver nám všetkým popriať a zároveň nás vyzvať, aby sme kládli dôraz v prvom rade na denodenný život, na denodenné zacielenie a zameranie, zakristovanie. Aby sme sa nenechali zmalomyselňovať tým, aký by sme už mali byť, nenechali sa zmalomyselňovať tým konečným cieľom, ale aby sme sa zameriavali denodenne na Krista. Na lásku, na milosrdenstvo, na kríž. Aby sme denodenne boli nasmerovaní na Neho, denodenne s ním chodili v tom denodennom odovzdaní a aby sme vnímali aj tú dokonalosť v zmysle denodenného života s Kristom. Cesta k zrelosti, dospelosti Ježišovi Kristovi. Cieľom je Kristus, ale ja kladiem dôraz na denodenný život s ním. Nech nás Pán Boh v tom vedie a verím, že až do tej fázy úplnej dokonalosti, keď druhýkrát príde, nás skriesi a premení na bezriešných. Keď sme tam všetci boli a sa stretli v tej poslednej záverečnej fáze dokonalosti. Amen.